Vďaka vám som sa stal oficiálnym Supercell creatorom v Brawl Stars. A áno, je to tak. Stal som sa Supercell creatorom a to len vďaka vám. Za vaše odbery, lajky a komentáre. Na konci videjka si určite nezabudnite oskenovať QR kód do Brawl Stars úplne zadarmo. Je to ako poďakovanie za 500 odberateľov. Teraz možno častejšie vám budem dávať rôzne veci zadarmo, keď mi Supercell ich dá. A ešte ku koncu videjka si zahráme pár hier s Coltom na mojom druhom účte, kde mám 8600 trofejí a 2 prestíže. Zahráme si Bravo Ball, lebo to je moja najobľúbenejšia mapa v Brawl Stars. Poďme na to. Čo sa týka ešte tých QR kódov a ikoniek, sprejov alebo pínov, čo vám budem rozdávať, tak to mi robí asi najväčšiu radosť, lebo proste vám môžem dať nejakú vec zadarmo do Brawl Stars. Možno si aj vďaka tomu rozšírite svoju zbierku ikoniek, pínov a sprejov. A vlastne keď už sme o tých pínov a ikoniek, tak mám tento skin červený na Colta, základný mecha skin. A chcel by som si kúpiť ten fialový alebo zlatý, ale neviem ktorý, a nechcem moc zmieniať gemov, tak mi napíšte určite do komentárov, že ktorý z nich a ja potom jeden komentár vyberem a uvidím, ktorý si kúpim. A už je to všetko pre toto videjko. Naskenujte si tento QR kód, tí čo tu zostali až do konca. Ešte aby som nezabudol, splatnosť tohto QR kódu je možno už 25 hodín alebo nejak tak ho rýchlo skenuj, aby si o nič neprišiel a čau.